Dobrý deň. Toto sú fascinujúce dejiny Uhorského kráľovstva. Moje meno je Matej Gavlák, študujem históriu a budem vás sprevádzať týmto programom. Dnes sa bližšie pozrieme na Klemensa Metternicha. Klemens Metternich sa narodil 15. mája 1773 v západonemeckom meste Koblenz do aristokratickej rodiny. Bol pokrstený ako Klemens Wenzel Nepomuk Lothar knieža z Metternich v Wienenburgu. Pekné meno. Tiež by som chcel také. Vo svojich 28 rokoch v roku 1801 sa stal Klemens Metternich veľvyslancom na Saskom dvore v Drážďanoch. O dva roky na to postúpil na Pruský dvor v Berlíne a v roku 1806 sa stal veľvyslancom v slávnom Paríži. Tam sa po prvýkrát, a nie naposledy, stretol s cisárom francúzskej ríše Napoleonom Bonaparte. Metternich vo svojich zápiskoch označil Napoleona za brilantného, silného, no zároveň machiavelsky prefíkaného muža. Napoleon bol Metternichom trochu menej vnesený. Svojej mladšej sestre Karolíne častokrát hovorieval: drahá, zabavte toho prostáčika, nás treba niekde inde. Bonaparte sa však v mladom diplomatovi zmýlil. Ešte to netušil, ale bude to Metternich, kto jedného dňa pripraví jeho pád. V roku 1804 korunoval sebavedomý Napoleon Bonaparte sám seba francúzskym cisárom. Týmto aktom si znepriatelilo mnohé národy. Ale pravdou je, že Napoleon aj tak túžil po nadvláde nad celou Európou, takže mu tieto nepriateľstvá prišli len vhod. 2. decembra 1805 sa po veľmi rýchlom presune francúzskeho vojska udiala nedaleko Brna pri Slavkove slávna bitka troch cisárov, kedy sa proti Napoleonovi postavil ruský cár Alexander I a rakúsky cisár Ferdinand I. Spojenci zaútočili na slabšie francúzske krídlo, lenže presunom odkryli svoje vlastné slabé miesto, kam sa nahrnuli do tej doby skryté francúzske oddiely. Nasledoval chaos a následný masaker. Po bitke sa Habsburská monarchia musela chtiac nechtiac stať spojencom Napoleona Bonaparteho. Po Napoleonovom vpáde do Ruska v roku 1812 museli Habsburgovci poskytnúť svoj vlastný malý vojenský oddiel na strane Francúzov. Tento oddiel mal 30 000 mužov a velil mu princ Schwarzenberg. Napoleon však, ako je známe, v Rusku neobstál. A práve vtedy nastala hviezdna chvíľa Klemensa Metternicha. Začal s politikou aktívnej neutrality, kedy Napoleonovi striedavo sľuboval a odmietal poskytnúť vojenskú pomoc. V skutočnosti už Rakúsko rokovalo s protinapoleonskou koalíciou a de facto sa k nej pridalo. Napoleon to netušil, ale Metternichova zdržiavacia taktika mala svoje opodstatnenie. Rakúsko totiž medzi tým budovalo svoju armádu. A v roku 1813 už bolo schopné postaviť proti Bonapartemu kontingent čítajúci 300 000 mužov. A ich veliteľom nemal byť nikto iný než sám princ Schwarzenberg. Ďalším obrovským Metternichovým úspechom bol Viedenský kongres v rokoch 1814 až 15, kedy si víťazné mocnosti rozdelili medzi sebou Európu. A Rakúsko
Napriek svojim počiatočným neveľkým vojenským úspechom získalo pomerne rozsiahle územia. A to práve vďaka Metternichovým schopnostiam. Viedenský kongres sa však najviac do histórie zapísal ako stretnutie vysokých štátnikov, na ktorom bola vyrokovaná rovnováha síl medzi vtedajšími superveľmocmi, čo zabezpečilo dlhé roky mieru a stability v Európe. Súkromí bol z Metternicha taký malý Don Juan. Okrem politiky mal totiž to ešte jednu vášeň. Ženy. Jedna z jeho lások sa volala Wilhelmina a bola to nemecká šľachtičná. Stretol sa s ňou práve počas konania Viedenského kongresu. Túto jeho Wilhelminku jednej noci navštívil ruský cár Alexander I. Metternich sa rozhodol mu to oplatiť a pre zmenu navštívil on jeho priateľku, dcéru ruského generála Katarínu Bagrationovú. Alexandra to tak nahnevalo, že skoro zrušil všetky spojenecké zmluvy, ktoré sa do tej doby medzi rakúskou monarchiou a ruským cárstvom uzatvorili. V domácej politike sa Metternich snažil o zachovanie absolutistického vládnutia. Demokratické tendencie vnímal ako formu oslabenia súdržnosti monarchie. Zo všetkého najviac ho však desili revolúcie. Jedna taká v roku 1848 ukončila jeho vládnutie, keď ho cisár Ferdinand I. pod nátlakom prepustil. Klement dokonca musel ujsť z Viedne a na čas sa usadil v Anglicku. V roku 1851 sa však vrátil a život dožil na svojom kaštieli na západe Čiech, kde ho často navštevovali osobnosti ako Otto von Bismarck či vtedy ešte mladý František Jozef, prosiac ho o jeho vysoko cenené rady. Viacerí historici sa zhodujú v tom, že vďaka prezieravej Metternichovej politike sa Habsburská monarchia udržala o 100 rokov dlhšie. Z nášho pohľadu sa teda môže zdať, že pomohol zachrániť tzv. Žalár národov. Aj keď to by bolo veľmi krátkozraké videnie. Metternich bol toho názoru, že na Dunaji musí existovať silný štátny útvar, ktorý by zabránil nemeckej expanzii na východ a ruskej expanzii na západ. Vzhľadom na to, že som človek, ktorému bolo dané žiť v 21. storočí a môžem sa obhliadnúť späť, myslím, že táto Metternichová vízia bola v skutku prorocká. Ďakujem za pozornosť.